Zdravíme všetky hamburgerové deti. Sme tu znova. S X-tým karanténnym dielom. A samozrejme, zase sa budeme baviť o covide, ale teraz zabrusíme do takej témičky, ktorú vlastne nemáme úplne jasne pridelenú. A je to trh práce a rieši ho aj Robo, riešim ho aj ja, riešim ho aj Radovan. Takže pobavíme sa s Robom o tom, čo vlastne sa deje s trhom práce a skôr možno sa zahráme na takých prognostikov, že ako ten trh práce bude po tejto koronakríze vyzerať. Takže budeme v zásade filozofovať a ja keď si dával tento úvod, tak ma napadlo, že to môžeme rozdeliť na také dve časti. Prvá bude spojená s tým, že koronavírus zo sebou prinesie ekonomické spomalenie, recesiu, niektorí hovoria, že až krízu. Takže ako na toto reagovať. A druhá časť môže byť taká viacej filozofická, že koronavírus prinesie asi iný typ práce, možno, že budeme trošku inak robiť, možno, že viacej cez počítač a podobne. Tak sa zamyslíme, že ako toto možno, že korona zmení. Čo ty na to? Poďme na to. Ja si myslím, že odraziť sa môžeme od štatistík Spojených štátoch. Všetci ste určite videli tie šialené grafy. Za 4-5 týždňov tam pribudlo asi 25 miliónov nezamestnaných v krajine, ktorá má pracovnú silu 200 miliónov plus minus. Teraz sa začínajú zjavovať grafy už aj napríklad vo Francúzsku som videl prvý veľký skok. Na Slovensku ten nárast bol za posledné dáta, čo sú relatívne maličký, ale samozrejme všetci čakáme, že sa to môže zásadným spôsobom zmeniť. Ale vyzerá to teda, že sú tu také dva módy. Že Amerika, v prvom momente všetci vyletia z práce, hneď ak zavera reštaurácie, tak čau. V Európe tak nejak prešlapujeme, kurzarbeitík tu, dotácie tam, PNky tu, očerky. Takže sú to také dva svety a podľa mňa to bude taký zaujímavý experiment, ktorý svet obstojí s tým trhom práce lepšie v tejto kríze. A ono to akoby nie sú iba nejaké také naše filozofické reči ekonomické, ale na to sú aj tvrdé dáta, že v Amerike to väčšinou vyzerá tak, tá kríza, že naozaj tam ten počet nezamestnaných extrémne rýchlo narastie, ale potom počas tých dobrých časov aj pomerne rýchlo padne na nízke čísla. Teraz neviem presne, akú tam mali mieru nezamestnanosti pre touto krízou, že či to boli už pri 2-3%, akože extrémne nízke čísla. Keď sa porovnáme napríklad s Európskou úniou alebo s eurozónou, kde tá miera nezamestnanosti bola stále okolo 6, 7, 8%. Teraz trošku varím z vody, ale inými slovami, že to je akoby nejaký taký dlhodobý fenomén, že o tom sa píšu dekady, papere, že jednoducho ten americký trh práce je oveľa flexibilnejší, čo môže byť akoby v úvozovkách nevýhoda počas krízy, keď naozaj ľudí vyhodia, ale potom ich aj rýchlo zoberú naspäť a môže sa ten biznis akoby preskúpiť a môžu sa ľudia presunúť tam, kde ich je viacej treba. Úplný opakom je Francúzsko, kde majú tie 100-stranové zákonníky práce, kde majú hrubé kolektívne zmluvy a kde jednoducho tá miera nezamestnanosti a teraz v dobrých časoch nebola bohviečo a predovšetkým pri takých tých ohrozenejších skupinách ako absolventi, nejakí dlhodobo nezamestnaní ľudia a podobne. A ako opak sa dáva napríklad Nemecko, kde je to oveľa, oveľa jednoduchšie. Ja tam doplním možno takú hviezdičku, takú poznámku počiarov k tomu Francúzsku, že v takýchto štátoch, kde je veľmi rigidný zákonník práce, vzniká taká vrstva alebo vrstvička zamestnancov, taký nejaký prekariát. A to je vidieť napríklad aj teraz na tých dátach z Francúzska, že tam vrstva takých všelijakých tých pouličných predavačov s veľmi krátkými zmluvami, kde tí zamestnávateľe našli nejaké tie medzierky, aby zamestnali aj takúto časť ľudí a títo tiež veľmi, veľmi rýchlo vyletia. Čiže aj v týchto štátoch s tvrdým zákonníkom práce existuje taká nejaká vrstva zamestnancov, častokrát na hranici legality, prípadne sú to nejakí imigranti a podobne, ktorí na tom trhu práce lietajú hore a dole. A samozrejme aj zahraniční pracovníci, keď v tomto prípade počas tejto krízy je to trošku iné, že oni odišli viac menej z dôvodov karanténnych a nie z dôvodov toho, že by ich hneď vyhodili. No ale my hovoríme o tom prispôsobení. To sú také dva koncepty, podľa mňa proti sebe. Na jednej strane, že čo najrýchlejšie presunúť tú pracovnú silu inám, na strane druhej niekto argumentuje, že s vyhodením a prijatím alebo nájdením, to nemusí byť len tie regulačné náklady, ale každá firma má náklady na nájdenie tých správnych zamestnancov, a že práve ten európsky systém pomáha firmám, aby túto možno kratšiu krízu, keď sú jednoducho zavretí na kľúč,
prežili 2-3 mesiace, potom ten kľúč sa zase otvorí a tí zamestnanci tam budú nachystaní a oni sa proste hneď vrhnú do roboty, kdežto v tej Amerike, ako teraz znova, to musia všetkých naverbovať a riešiť, tak myslíš si, že vieme rozhodnúť, ktorý je lepší? Ja asi vieš, ktorý si myslím, že je lepší, aj to ten, čo si myslíš aj ty. A podľa mňa taký akože hlavný argument je, že ak by toto bola pravda, že naozaj tie náklady na tie trhové náklady na dohľadávanie tých ľudí a zamestnanie a znova ich zaučenie by boli také vysoké, tak potom by akéby samotné tie firmy mali motiváciu udržať si tých ľudí, lebo bolo by to pre nich akéby ziskovejšie a ušetrili by tým náklady, hej, keby tento argument platil. Ale tým, že tie firmy ukazujú, že sa im možno, že oplatí teraz ľudí prepustiť a potom najať nových a ich zaučiť, tak sa zdá, že toto má nižšie náklady. Hej. Inými slovami, títo ľudia, ktorí toto tvrdia, hovoria, že na chodníku leží 20 eurovka a že tí podnikatelia sú hlúpi a nevedia ju zdvihnúť a že musíme im to nejakými reguláciami prikázať, že jednoducho tí ľudí neprepúšťate, lebo potom vás to bude stať viacej. A čo je najväčšia sranda, že toto sa používa aj pri minimálnej mzde, hej, že niektorí ľudia tvrdia, že my potrebujeme vyššiu minimálnu mzdu, lebo tým práve nejak udržiavame tých zamestnancov tam a jednoducho nedochádza k takému rýchlemu meneniu tej práce. A čo je akože celkom sranda, pretože teraz prišla tá kríza a na Slovensku máme prijatý taký zákon, podľa ktorého jednoducho, ak nič neurobíme, tak na budúci rok sa zvýši minimálna mzda o skoro 13%, čo je úplne extrémny šialený nárast. A už teraz zverejnilo IFP nové predpokladané nárasty priemernej mzdy za tento rok. A tie pôvodné odhady, ktoré boli okolo 4-5%, znížili na 1,6%. A čo je taká veľká zaujímavosť, že v súkromnom sektore dokonca tento rok poklesnú priemerné mzdy o 0,4%, čo je akéby úplne nepredstaviteľné, že minulé roky sme očakávali vždycky, keď bol rast miest na úrovni 2%, tak všetci zachytali za hlavu, že čo to má byť, a všetci očakávali 6-7%. A teraz iba jediný, kto dokázal udržať nárast miest, je verejný sektor, že tam sa ide, ako by sa nechumelilo, a tam je ten nárast okolo 6% očakávaný. A najbizarnejšie na tom bude, že tá minimálna mzda sa častokrát na Slovensku, teda vlastne aj všade vo svete, týka najviac tých odvetví, ktoré sú najviac zasiahnuté, reštaurácie, hotely, rôzne upratovačky a podobne. A plus títo ľudia navyše častokrát robia večerné, nočné, víkendové, cez sviatky, kde sú ďalšie príplatky na Slovensku, ktoré sú naviazané na tú minimálnu mzdu. Čiže tam sa kľudne môže stať, že do januára 2021 pre typického barmana alebo typického čašníka narastie ten mzdový náklad o skutočne obrovské číslo v časoch. Ja ti to poviem presne, aby si neviem. Narastie to o 100 eur. Že mzdové ale to hovoríme len minimálnu mzdu, ale nerátaš aj príplatky, rátaš nejaké? Príplatky ani nie, ktorá tam byla minimálnu mzdu, ale už aj so všetkými odvodmi a daňami. Teda aj tie príplatky to ešte nafúknú viacej, samozrejme máš pravdu, ale samotná minimálna mzda vzrastie o 75 eur na 655, ale mzdové náklady zrastú o 100 eur. Čiže o 100 a plus ešte tam budú nejaké ďalšie príplatky. Na to máme portál Cena zamestnanca.sk, my tam čoskoro skúsime urobiť aj ten model na rok 2021, aby ste si to vedeli porovnať. No a práve tieto najviac zasiahnuté podniky, úplne vyšťavené, zrazu budú musieť svojim zamestnancom platiť minimálne o 100 viac mesačne, čo je samozrejme obrovská suma. A tu sa ukazuje to, čo si aj ty dlhodobo hovoril, že proste tento systém minimálnej mzdy absolútne nie je do zlého počasia. A ešte možno, že dodám, že ak sa ten zamestnanec dotkne peňazí pri svojej práci, tak sa na neho automaticky sťahuje druhý stupeň minimálnej mzdy, ten je o 20% vyšší. A keď sa tam pozrieme na mzdové náklady, tak tam dosiahnu minimálne mzdové náklady 1060 eur mesačne. Takže si predstavte nejakú čašničku poltary, ako v nejakej malej, ja neviem, reštaurácii, čo si roznáša, a budú jej náklady mzdové 1060 eur, čo je úplne, úplne šialené. Ale toto všetko rozprávame, ak sa nezmení ten zákon, ale ja si nedokážem predstaviť, že jednoducho na ministerstve práce by si povedali, že tak necháme to tak, ako to nastavila predchádzajúca vláda a pôjdeme, ako by sa nechumelilo. No, ja sa bojím, že existuje ešte tretia cesta, že nechať, zrušiť, alebo vymyslieť nejakú permanentnú dotáciu, a podľa mňa k tomu tak trošku smerujeme, lebo ten systém, ako sme sa bavili, európsky, že zdražiť vyhadzovanie, my s ním vieme žiť, pokiaľ nepríde veľká vlna problémov, že keď nejaký sektorík a tak, tak proste idú. Ale teraz v podstate všetky štáty si uvedomili, že keď stoja automobilky, stoja fabriky, stoja
z toho reštaurácie, tak tie firmy ako nedokážu platiť tých ľudí za to, aby sedeli doma na svojich rukách. A teraz sa prichádzajú rôzne nápady, na západe je to Kurzarbeit, že štát prepláca XY% tým zamestnancom. Na Slovensku máme takú trošku jemnejšiu verziu, ale stále, že štát bude preplácať nejakú časť mzdy. A ja si myslím, že toto je jedna z možností, kam sa ten trh práce bude v nasledujúcich mesiacoch vyvíjať, že tá kríza bude taká hlboká, že štát ako keby akceptuje, že ten zamestnávateľ nemôže platiť, tu nemôže niesť náklady tej sociálnej politiky, respektíve ten zamestnávateľ donúti štát pod hrozbou totálneho zavretia, že preplácaj mi čas mzdy. A ja sa trošku obávam, že možno v niektorých štátoch, možno aj na Slovensku, ťažko povedať, sa stane to, že sa z toho stane ako keby taká permanentná dávka, samozrejme nie vo výške, neviem, 50-60%, ale že napríklad v prípade tej minimálnej mzdy tu zostane nejaké dorovnanie mzdových nákladov do výšky minimálnej mzdy, nejak tak sa to nazve, a zrazu nám tu zostane ďalšia sociálna dávka, ktorá proste ten systém bude systematicky vyšťavovať od peňazí. Takže sociálna dávka vlastne pre všetkých. Pre všetkých, ktorí sú, povedzme, že pod tou novou minimálnou mzdou alebo niečo. Lebo v podstate také niečo funguje vo verejnej správe, nie? Že tam bolo kopec tabuľkových platov, ktoré boli pod minimálnou mzdou, a že existovala nejaká špeciálna položka, ktorá vlastne týmto štátnym zamestnancom dorovnávala tú mzdu, aby splnili minimálnu mzdu. Že teoreticky sa to môže preniesť ďalej. Ale poďme sa posunúť k tvojej obľúbenej téme, a to je, že čo sa stane s trhom práce, možno nie z hľadiska tých sociálnych dávok a fiškálneho a minimálnej mzdy, ale z hľadiska spôsobu práce. Alebo toho, ako vlastne bude vyzerať zamestnanie. My to ešte poznáme, chodím do fabriky, autobus, cvaknem si, stojím za pásom alebo v kancelárii, 5 hodín, zbalím sa, idem z kancelárie. To sa už priebežne menilo, ale teraz sa to môže zmeniť úplne šokovým spôsobom, by som povedal. No, to ja neviem, že či sa zmení až takým šokovým spôsobom, že teraz všetci sa staneme nejakí vodiči na platformách alebo nejakí doručovatelia na platformách, ale je pravda, že aplikácie, ktoré sa napríklad sústredia na to, že doručujú nie iba jedlo z reštaurácií, čo všetci poznáme, ale sú aplikácie, ktoré doručujú, ja neviem, nákupy z obchodov, z drogerií, z, ja neviem, mesiarní a podobne. Teda akoby tieto aplikácie nielenže nabrali veľké množstvo nových kvázi nezamestnancov, ale nejakých pracovníkov, ale začali rozširovať svoje portfólio, že začali akoby ďalšie a ďalšie obchody zazmluňovať a poskytujú im takýto spôsob dopravy. A toto akože asi to bude budúcnosť pre niektorých zamestnancov, ale neviem, že či toto akoby bude, ako ty si to popísal, nejaký taký veľký šok. Skôr si myslím, že ten internet zmení to, že dnes veľa ľudí pracuje na počítači, aj my pracujeme na počítači, a práve títo ľudia budú môcť veľmi jednoducho a oveľa väčšej miere budú pracovať cez z domu cez internet a cez počítač. A toto akoby už za toto už sú nejaké dáta. Čítal som nejaké články z čínskych provincií, kde sa teda ten vírus prehnal tou krajinou. Množstvo ľudí začalo pracovať na home office. Narastlo extrémne počet neviem, videokonferenčných hovorov a podobne. A keď tam začali pomaly otvárať tú ekonomiku a vrácať sa v úvozovkách do normálnych kolají, tak ten narast využívania internetu na prácu sa ako až tak extrémne nezmenil. Teda inými slovami, že ten zvyk tam akoby ostal medzi tými ľuďmi a začali normálne akoby oveľa väčšej miere pracovať z domu a využívať internet na to, aby sa nejak koordinovali. Presne to som mal na mysli, inak dneska som rozoberal lešenie, nerobím len za počítačom. Presne to som ale na mysli, keď som hovoril o tom šoku, lebo jedna vec je, alebo jedna charakteristika je to gig economy, že teda bude viac šoférov Uberu a prenajímateľov Airbnb a podobne. Inak nie je to vždy len o platformách. U nás tuto v meste jedni taxíky si proste prelepili dvere nálepkou, že nakúpime vám a donesieme nákup. Nepotrebujú žiadnu aplikáciu, len proste z taxíku sa stal pojazdný nákupca. Ale toto práve, čo ty hovoríš, že ja to nevnímal len, že budeme robiť z domu a proste nebudem sedieť na zadku v kancelárii, ale budem sedieť doma. Ale mne to príde, že teraz sa ako keby mení aj taká tá dynamika tej práce a to rozdelenie dňa, že to bolo ráno zavezem deti do školy, potom 8 hodín v robote, vrátim sa a idem do posilky alebo si dám pivo alebo kúkam telku. Teraz hlavne teda tí, čo sú jak my kancelárske krysy, fungujú, že celý deň aj pracujú, aj sa učia s deťmi, aj umývajú riady, aj kosia záhradu,
a že vlastne ako keby zmizol pojem pracovného času a práca tak ako keby, zase nepoznám čísla, je to len môj taký anekdotický pocit, ale tá práca postupne ako keby sa viac vliala do tohto života a to je podľa mňa jedna zo zmien, čo táto korona kríza môže priniesť a teda je otázne, či sa nám to bude páčiť alebo nie. Takže popri rozoberaní lešení si odpovedal novinárom a v hlave si písal článok. Tak to presne tak, presne tak. Telefón vo vrecku a len som utral pod a riešil som proste analytické veci a potom zase som chytil 19 a 22 kľúč a krútil ďalej šroby. Tiež som už vypínal miešačku, keď mi volali z Markízy, aby som dal nejaké vyjadrenie. Ale čo ma napadlo, keď si ty ešte hovoril, že ako sa to mení, tak teraz vznikla nová aplikácia v Českej republike, lebo jedných Slovákov, ktorí žijú v Prahe, napadlo spojiť dva problémy a takým spôsobom ich vyriešiť, že na jednej strane tu máme hotely, ktoré sú zatvorené, prázdne, kde chýbajú turisti, na druhej strane sú tí ľudia, ktorí pracujú z domu a zároveň možno, že tam majú deti, možno, že tam majú nejakých hlučných susedov, nemôžu sa sústrediť, nedokážu ako my pri rozoberaní lešení pracovať. A pre takýchto ľudí práve akoby vytvorili túto aplikáciu a tí ľudia sa môžu prihlásiť do hotelových prázdnych izieb, kde im tí hotelieri zabezpečia nejakú správnu klimu, nejaké občerstvenie, noviny a môžu odtiaľ celý deň pracovať za nejaké extra lepšie ceny, než sú pôvodné ceny za ubytovanie v tomto hoteli. Teda takéto všelijaké spôsoby vznikajú, ako využiť tie prázdne kapacity na jednej strane a tú nový spôsob práce na druhej strane. Srande, že sa to deje strašne rýchlo. V podstate túto situáciu tu máme koľko? 6-7 týždňov a vlastne už sa rodne, že vymysleli, ale už aj rozbehli takéto iniciatívy. Ale regulátori, politici budú trošku pozadu, ale príde moment, keď začnú reagovať na túto situáciu. A už teraz vidíme napríklad, že tuším v Nemecku požadujú nejakí politici, aby bolo zavedené právo na prácu z domu. Podľa mňa ale ešte bude veľmi zaujímavé sledovať, ako sa vlastne vyvinie to regulačné prostredie, lebo v podstate v práci ty máš kopec podmienok, ktoré ten zamestnávateľ musí splniť, nejaké BOZP, musíš sedieť na peknej stoličke, mať pitný režim, máš nejaký pracovný čas, právo na prestávku počas dňa. A v tom home office to de facto všetko mizne. Ale samozrejme určite sa postavia nejakí moderní odborári a nejakí politici a podobne, ktorí toto budú požadovať, aby to bolo splnené aj doma, aby ten zamestnávateľ ťa nevykorisťoval, že musíš byť stále za počítačom a sedieť na bedničke od rajčín a proste tam muklovať. A nebude teda veľmi zaujímavé sledovať, že akým spôsobom to budú chcieť implementovať, že či bude chodiť inšpektorát práce k tebe domov, alebo do tých hotelov, alebo už proste vystupujú, že kde si práve pripojený k netu a skontrolujú, či sedíš rovno a či si dal obednú prestávku alebo niečo podobné, lebo toto podľa mňa bude veľké lákadlo. Hej, mňa ešte napadlo, že ty si hovoril o tých rýchlych zmenách a naozaj teraz aj veľké firmy, ako napríklad Amazon, začínajú prichádzať s nejakými návodmi a spôsobmi, ako sa pripraviť na to, že ten vírus tu bude pravdepodobne s nami dlhšie a možno, že sa bude vracať, že sa na jeseň znova spustí nejaká nákaza. A už majú akéby celé také akéby procesy, že čo robiť, aby zabránili nejaké šírenie nákazy vo svojej fabrike. Taká samozrejme, že majú také tie veľké brány, kde merajú teplotu svojim zamestnancom. Potom som videl, že začínajú sa vytvárať nejaké špeciálne náramky na ruku, ktoré majú zabezpečovať to, že tí ľudia keby stále budú v nejakej vzdialenosti od seba, teda sa nemôže stať, že sa nejak z grupy na sebe a 5 zamestnancov začnú tam proste to vybuchne, hej, ten náramok. začnú tam hrať poker. Ja, možno začne pípať, alebo možno, že ich budú dokonca nejak akéby sledovať z tých skladov, že jednoducho stále sa akéby obchádzajú nejakými veľkými okruhmi. Alebo Amazon už začína vyvíjať svoje vlastné laboratória na to, aby testoval svojich zamestnancov, teda bude si možno zamestnávateľ pravidelne testovať to, či nie sú jeho zamestnanci nakazení. Teda keby aj tá práca asi nejak aj v takých tých klasických zamestnaniach vo fabrikách trochu zmení svoj charakter. Že možno, že budú trošku inak vyzerať jedálne, hej, že nebudú všetci sedieť naraz v jednej veľkej miestnosti a tak ďalej. No, no lebo je to taký zaujímavé, že prvýkrát vlastne, som povedal, v histórii vyspelých štátov musia zamestnávatelia reagovať na takúto hrozbu, že im príde jeden zamestnanec nakazený a symptomatický a odstaví im celú výrobu, lebo behom pár dní nakazí polku šichty. Čiže
je to veľmi zaujímavá skúška a veľmi zaujímavé riešenia tam vznikajú. A ja myslím, že týmto môžeme ukončiť. Jeden zaujímavý faktor home office je, že zamestnávateľ nemá ako kontrolovať, či človek nepije. Takže možno k obedu si šupnem pivo, ale to som nepovedal. A všetkých ostatných teda pozdravujeme a vidíme sa zase za týždeň snáď. Snáď. Majte sa.